Ak si svoju zmluvu o hypotéke podpísal do veku 35 rokov, v najbližších dňoch očakávaj od banky potvrdenie o zaplatených úrokoch. Môžeš si pri svojom daňovom priznaní uplatniť bonus na zaplatené úroky, a to až do výšky 400 eur. Z tvojej hypotéky sa berie suma max 50 000 eur. Musíš pritom splniť nielen podmienku veku, ale aj príjmu, a teda neprekročiť 1,3 násobok priemernej mzdy na Slovensku. Tento daňový bonus si môžeš uplatňovať 5 rokov po podpise hypotéky. Ako ho teda uplatniť? Ak si zamestnanec, daj čo najskôr svojmu zamestnávateľovi potvrdenie od banky. Ak podnikáš, potvrdenie daj svojej účtovníčke, nech ho priloží k daňovému priznaniu. Keď hypotéku podpíšeš tento rok, budú sa na teba vzťahovať lepšie podmienky. Daňové zvýhodnenie tak budeš riešiť až o rok. A ešte taká dôležitá vec. Ak bola tvoja hypotéka refinancovaná, máš smolu a o daňový bonus prídeš.